Tak v prvom rade by sme vás chceli privítať na našej prednáške. Ja som Matej Kuliovský, so mnou je tu Adam Jankech a vlastne reprezentujeme jeden z najväčších portálov bronz5.eu. Dnes my sme vám chceli ukázať a povedať niečo o tom, ako, čím si musela naša obľúbená hra prejsť, aby sa dostala vlastne tam, kde je. Začiatok cesty, možno málo z vás vie, ale vlastne LoLko bol najprv iba mod do hry World of Warcraft 3 a volal sa Defense of the Ancients, čiže Dota. A vlastne to bol prvý vznik žánru moby na svete, lebo dovtedy ešte nič také tu nebolo. A tu môžete vidieť, ako vypadala tá hra, teda mod. V roku 2009 sa vlastne Tryndamere a Rice, čo boli zakladatelia týmu Riot Games, ktorí pracovali práve na Warcraft 3, mode Dota, opustili práve tento tým a začali s vývojom League of Legends Clash of Fates. Bol to vlastne prvý vznik League of Legends, v apríli sa začala uzatvorená beta a ľudia sa do nej mohli pripojiť iba takým spôsobom, že o to požiadali a dostali 5 ďalších kľúčov, ktorých mohli rozdať priateľom. Tí potom mohli rozdať tie kľúče ďalej a tak vlastne získavali tú prvotnú komunitu. V oktobri otvorili taktiež prvý obchod, aby mohli na hre aj nejakým spôsobom zarábať. Vznikli tam vlastne dve meny, Riot Points a IP, ako Influence Points. Vlastne, môžeš to prepnúť, tak to vlastne vyzeral HUD tej hry. Ako si môžete všimnúť, tak zabiera celkom dosť veľkú plochu obrazovky. Nevidíme za toľko prostredia ako na novej verzii. Je to kvôli tomu, že HUD v tej dobe musel zaberať práve že väčšiu časť, lebo počítače nemali taký výkon ako v dnešnej dobe a hra bola väčšinu času loknutá na 24 FPS na väčšine počítačov, aby niektorí ľudia s výkonnejšími mašinami nemali zase takú výhodu. Vymysleli práve tento HUD, keďže potom stačí vyrenderovať menšiu časť obrazovky na modely, tak mohli dosiahnuť vlastne vyššieho FPS-ka. Tak to vyzeral prvotný loading screen. Neboli tam žiadne splash arty ani nič podobné. Čo je zaujímavé, čo mňa prekvapilo, že loading bar vám ukazoval presne čas, za koľko sa asi pripojíte do hry. Pochybujem, že to tak moc dobre fungovalo, ale je to tam. V roku 2010 sa začal vývoj prvej sezóny. Začali releaseovať nových čempiónov. Prvotných bolo 40 a postupne stúpali. V marci vznikol Twisted Tree Line, čo bola mapa pre hráčov, ktorí nemali toľko času tráviť 40 minút zabiť proste hrou, tak vymysleli Twisted Tree Line pre 3v3. Taktiež sa tam začali reworkovať čempióni. Neviem, či niekto viete, kto bol prvý reworknutý čempión. Môžete vyhrať samolepku, ak to náhodou viete. Nie. Môžem poradiť, bolo to dievča a v hre má aj sestru. Opačne, áno, Kayla. Vlastne 13.7.2010 sa začala sezóna 1. S jej releaseom vznikol aj ARAM, čo bol vlastne All Random All Mid, ale zo začiatku sa nehral na klasickej jednolinkovej mape. Hral sa práve na mape Summoner's Rift, na tej základnej. Taktiež s tou sezónou 1 vznikol aj Journal of Justice, aby ľudia mohli sa dozvedieť niečo viac o tých čempiónoch. Vlastne Riot tam dodával lory ku každému tomu čempiónovi, pravidelné publikácie, nejaké články a podobne. A taktiež s tou prvou sezónou nebolo také klasický ranked systém, ako vidíme dnes. Vlastne hodnotilo sa elo pointami. To bolo vlastne MMR. V dnešnej dobe sú to LPčka. Vtedy to boli trošku vyššie čísla a neviem, možno že boli aj presnejšie, pretože vy ste dostali tie elo pointy podľa toho, ako ste hrali podľa vašeho KDA a podobne. Vlastne sčítavalo sa tam dosť faktorov. Boli len 4 ranky potom.
vlastne bronz, silver, gold a platinum. Vtedy napríklad do toho goldu a platiny bolo vážne ťažké sa dostať, pretože challengeri v tej dobe síce možno neboli tak moc dobrí, ale nachádzali sa v platine, čo bolo len 3 ranky proste pod bronzom. Môžeš to prepnúť? Tuto vidíte vlastne to MMR, vtedy sa to vlastne takto ukazovalo nad tými rankami, neboli žiadne divízie ako dnes bronz 4, bronz 3, iron a podobne. No a dostávame sa vlastne do sezóny 2, kedy vidíme, že bola prvá väčšia súťaž, prvé Worlds. Schválne, že či niekto vie, že ktorý tým práve Tida Worlds vyhral. Daj im. Zaujímavá vec na práve tejto sezóne bola tzv. Mechanika Dodge. Táto mechanika fungovala veľmi rozdielne ako doterajšie, čo teraz funguje Armor, keďže vtedy ste mohli dodgenúť napríklad aj 3 auta taky po sebe a vlastne niektorí čempióni boli vďaka tejto mechanike veľmi OP, ako napríklad Udyr, ktorý po zmačknutí svojho nejakého kúzla dostal pasívku 6% tejto Dodge, jak to nazvať, mechaniky. A predstavte si, že si ešte kúpi nejaké ninja taby, ktoré tiež pridávali tento dodge a mal 20% šancu, že vám vydodge auto tak. Že to bol veľmi OP. A schválne, či si niekto spomína na nejakú, na nejaký OP build, ktorý sa práve v tejto sezóne stával. Napríklad. A pamätáte si niekto napríklad Sunfire Cape Evelyn alebo Twitcha? Presne tak, lebo vtedy vlastne Sunfire Cape ešte nefungoval tak ako teraz, že to je unique pasív, ale dala sa stakovať, čiže stačilo vám chodiť kolo vašich nepriateľov a ste ich zabíjali. A ešte celkom známy, ale teraz som si není istý, že či to je sezóna 2 alebo sezóna 3 bol AP Mastery. Som vás počul, že ste sa o tom rozprávali. Môžete im dať inak nálepku, tiež asi. Preto Riot vlastne túto mechaniku prerobil, lebo sa mu tento že nepačil. Tak zrušil toto a musel aj veľa čempiónov prerobiť, napríklad toho Udyra alebo napríklad Jaxa. V tejto sezóne vlastne prišiel aj Tribunal Report System, kde ste mohli reportovať toxic hráčov a podobne. A taktiež vznikla nová mapa, tentokrát toto bol Dominion, ktorý už dnes je mŕtvy, takže poprosil by som minútu ticha. Sezóna 3. Vlastne v sezóne 3 vznikla ďalšia nová väčšia súťaž, v dnešnej dobe už asi druhá najpozornejšia, a to je LCS. No, čo k tomu? Taktiež v tejto sezóne boli prerobené Masteries. Riot vlastne hovoril, že tie nové najnovšie Masteries tak dávajú hráčom možnosť piknúť na každého čempiona nejaké iné Masteries a vlastne bude to robiť niečo úplne iné, že proste budú tam nejaké komba a podobne. Ale to sa mu moc nepodarilo, lebo aj tak boli nejaké masteriska, ktoré sa proste museli pikovať na každého, lebo boli moc OP. Takže v tejto sezóne prišiel chatban a upravený ban systém. Dostali sme ping systém, kde ste vlastne mali to koliečko, kde môžete vyberať, že alert a missing a podobne. A v tejto sezóne práve prišiel nový ranked systém, ako ho poznáme dnes, čiže divízia a LPčka. A schválne, že či viete, kto vyhral tento rok LCS. Áno, daj dve, lebo povedala celý názov. A ešte sme... Dobre, ďalšia snímka. Sezóna 4. V tejto sezóne bolo veľmi zaujímavé, že Riot si už konečne uvedomil, že nemôže vydávať čempiónov ako na bežiacom pase, lebo im chýbala osobnosť a chýbali im nejaké zaujímavé mechaniky. Preto spomalil vlastne vývoj týchto čempiónov a začal vydávať čempiónov približne každé 2 mesiace. A práve v tejto dobe vznikol náš obľúbený čempión, ktorého všetci máme radi, ktorý má pekný chvostík. Vie niekto, kto to bol? Áno, je to Yasuo. A práve pre hráčov týchto čempiónov boli pridaní intermediate botovia, ktorí boli niečo medzi hráčom a niečo medzi botom,
práve pre Yasuo. A neviem, či ste vedeli, ale práve v tejto sezóne bol pridaný aj Team Builder, čo je vlastne obdoba dnešného vyhľadávania Q. Hrával to niekto vtedy? Hralo sa to veľmi málo, lebo vlastne queue time bol obrovský, dosahoval až 20 alebo 30 minút a taktiež vás mečovalo proste proti abnormálne vysokým rankom, čiže tá hra bola nevyvážená ešte viac než je teraz. A taktiež bol zmenený fear, lebo kedysi fungoval úplne inak, ktorý keď si dal na niekoho fear, tak utekal do úplne náhodného smeru a preto Riot si povedal, že keď sa má vás bať, tak by mal utekať od vás. Preto to teraz funguje tak, ako no, teraz. A taktiež bol zmenený audio engine, čo si nemuselo všimnúť veľa hráčov, ale zase to posunulo tú hru o trochu vpred. A vtedy si aj Riot uvedomil, že nemôžu všetky support itemy fungovať na bázi automatického generovania goldov. A tak vznikli kvázi itemy, ktoré poznáme dnes. A upravilo trochu playstyle práve týchto supportov. A taktiež nám bola zmenená mapa. Tá vyzerá približne takto. Už je teraz úplne iná, ale je upravenejšia. Ale vlastne takto vypadal ten Team Builder. Neviem, či to tam vidíte. Je tam veľmi pekný chat, kde práve Yasuo rozpráva, že prečo ten mod není tak populárny, lebo není tam žiadny mid or fit. Sezóna 5 sa začala v roku 2015. Jednou z prvých noviniek, ktorú Riot predstavil, boli chroma balíky. V dnešnej dobe už si môžete kúpiť chroma skin len jeden. Môžete si kúpiť aj v balíkoch, ale môžete si kúpiť aj samostatne každý jeden. Vtedy to bolo iba tak, že ste si kúpili vlastne všetky farby naraz. Taktiež tam bol pridaný Champion Mastery, aby ste mohli byť nejak odmenení za to, že mainíte nejakého čempiona. Bol to práve takými peknými erbami, by som to nazval. Zo začiatku bol najvyšší level 5. Potom vlastne, keď zistili, že ľudia vážne no-liferia tých jedných čempionov, pridali aj rank 6 a rank 7. Do hry boli v tomto čase pridané aj skvelé eventy ako Black Market Brawl, Nemesis Draft alebo One for All. Reworkom prešli aj mana potiony. Tie vlastne boli, nie, elixíry boli zmenené úplne od základov. Mana potion bol vlastne zmazaný a namiesto neho boli pridané potiony, ktoré sa dali obnovovať. Vždy, keď ste navštívili spawn, tak sa vám ten potion obnovil. Taktiež bol reworknutý jungle. Ten bol reworknutý tým spôsobom, že do neho bolo pridaných pár nových buffov, vlastne napríklad Grompa, tá žaba, ktorú máte pri blúčku, tak vám dávala dočku, čo vlastne znamenalo, že keď ste hitovali ďalších jungle creepov, dostávali poison. Taktiež do hry bol pridaný Raft Scuttle, čo bol vlastne krab, ktorý je v hre doteraz. Bol to akože mini objektív, vlastne keď ste ho zabili, vlastne aj keď ho zabijete v dnešnej dobe, nechá na rieke vardu, ktorá tam trvá nejaký čas a dostanete za ňo aj celkom dosť goldov. Veľa ľudí ale nevie, že práve tento krab je žena. Sezóna 6. Sezóna 6 bola zaujímavá, nezaujímavá, vďaka pridaniu nových drakov, vlastne ako ich poznáme už teraz, že Infernal Drak, Mountain Drak a podobne. Niekto by povedal, že to je obrovská zmena, čož aj je, ale zvyšok sezóny už bol viac menej iba o reworkov čempionov a o nejakých eventoch. Taktiež boli odstranené enchanty na boty a pridali aj Rift Heralda, ktorý v tej dobe bol extrémne silný na to, čo vám ponúkal, lebo neponúkal vám toho až tak veľa. Mali ste silnejších minionov na lane na nejakú malú dobu, čož nebol vôbec, sa vôbec neoplatilo, aby ste išli a zabíjali toho Heralda. Pritom, aký bol silný, dnešný Herald, dáte si ho solo bez problémov. Taktiež bol pridaný Hextech Crafting, práve pre ľudí, ktorí nechcú dávať do hry peniaze, ale Riot ich chcel odmeniť za to, že v tej hre vlastne trávia nejaký ten čas.
a prechádzame na sezónu 7. Do sezóny 7 vlastne pridali letality itemy, ktoré zo začiatku pôsobili dosť OP, preto prišli aj nejaké hotfixy a niektorí čempióni vlastne s nimi fungovali veľmi dobre a vďaka aj runám, tak ste mohli mať extrémne množstvo letality, napríklad z Ezreal ste mohli zabíjať ľudí na kvečko, čož bolo veľmi OP, preto Riot trochu prerobil tú letalitu. Taktiež pridal nový honor systém, ktorý teraz môžete vidieť. Máte, vlastne môžete byť level od 1 až do 5 a pokiaľ ste dostali nejak veľa reportov, tak vám bol zabanovaný, bol locknutý na nule a museli ste sa dobre správať, aby ste zase mohli vstúpať. A vlastne bola to aj taká odmena, že vlastne keď ste boli honornutí, tak vám v loading screene ukázal nejakú mašličku, aby ste vyzeral, že ste dobrý hráč. A práve tu prišiel už testovanie na vyberanie tých roli, že chcete byť mid, top a aj tak všetci dostali väčšinu autofill. A taktiež boli pridaní do jungle nové kvety. No nové, tedy tam neboli, ale pridali kvety, ktoré vám vlastne mohli pomáhať so sustainom alebo s kontrolou mapy a taktiež vás mohli dostať do výhodných pozícií, ktoré druhý tým nemusel očakávať. Napríklad vďaka týmto rastlinám, ktoré vás vlastne prehodia. Sezóna 8 v roku 2018 priniesla nové runy. Vlastne teraz už sa úplne zrušili runy, ktoré boli dovtedy. Vlastne vtedy ste si runy museli kupovať. Potom to bolo prerobené do takýchto pár stromov, kedy už od určitého levelu ste si mohli vybrať hoci ktorý, mohli ste si navoliť, aké runy chcete. Jediné, za čo sa platilo, tak boli rune page. Taktiež bol pridaný infinite leveling, to znamená, že môžete už levelovať do nekonečna. Znamenalo to pre veľa hráčov endgame, nazval by som to tak, pretože väčšinou tou 30-tkou už to končilo. S tými levelmi už akože nejak by ste nemohli sa pochváliť, že napríklad máte odohratých 2000 hodín, neviem prečo by sa tým chcel niekto chváliť, ale možno. Taktiež bola pridaná Blue Essencia, nahradilo to menu Influence Points. Tie pointy boli vlastne zamenené v nejakom určitom pomere za tie IPčka. A vlastne na určitú dobu bol otvorený Blue Essence Emporium, obchod, v ktorom ste si mohli kúpiť nejaké vzácne skiny, exkluzívne emoty a podobne. Sezóna 9, to je vlastne teraz rok 2019 a pridali dva ranky, vlastne Grandmaster a Iron a taktiež divízie, už ich není 5, ale 4, lebo už by ich bolo asi veľa. Takže už nemusíte byť Bronze 5, môžete byť Iron 4. Taktiež pridali platovanie turetov, čím sa snažili nejakým spôsobom zastaviť postup v early, keď vás napríklad gankol Enemak a hneď potom, ako vás zabil, tak vám pušol väžu a pre vás už ten early končil, proste mohli ste sa farmiť, ale proste mali ste dosť veľkú nevýhodu. Teraz je to spravené tak, že vlastne každým tým zničeným platom sa zvyšuje armor, takže nie je také jednoduché tú väžu zničiť. Taktiež bol prerobený bounty systém. Teraz vlastne môžete za feednutého enemaka dostať aj 1000 goldov kľudne a dostanete ich práve vy. Nie, prečo by ste sa mali deliť s týmom, keď ich môžete dostať vy. Zrýchlenie tempa hry, to vlastne znamenalo to, že postupom času, ktorý z hre plynie, tak sa zrýchľujú minioni, scaluje sa ich damage a taktiež za ne dostávate viac goldov. Pridávanie fragmentov k runám. Vlastne veľa ľudí sa sťažovalo, že tie runy nie sú dostatočne prispôsobiteľné. Napríklad, keď išla Orianna na mid proti Zedovi a chcela si zobrať armor, tak nemala ako, pretože jediné, ako mať nejaký ten sustain na tej linke, bolo zobrať si resolve. Teraz je to vlastne tak, že tie fragmenty si môžete navoliť a môžete si tam dať buď armor, alebo pokiaľ chcete vyšší damage, tak tu adaptive force. Taktiež pridali nový loading screen, ktorému taktiež pridali veľmi zaujímavú funkciu, keď kliknete na postavu, ukáže vám
koľko mastery pointov s tou postavou ten daný človek má, takže vidíte, že či je to jej main, alebo proste hráva tú postavu často a podobne. Taktiež sa zmeny dostali crit itemy, avšak túto zmenu v dnešnej dobe už pomaly Riot zase vracia naspäť, napríklad Infinite Castara. Taktiež vznikajú ďalšie reworky championov. Toto je vlastne súčasnosť, už teraz vlastne prebieha na niektorých serveroch beta testing funkcie, že každá linka bude mať svoj vlastný rank. Nemôžete byť ale zase napríklad na mide master a na bote iron, pretože čiastočne sa s vami scalujú aj tie ostatné ranky. A vlastne nakoniec by som chcel poďakovať streamerovi Paja18, ktorý vlastne venoval do súťaže tieto nálepky. O tieto nálepky kľudne nás, ak mňa uvidíte niekde na festivale, tak kľudne ma zastavte. Rád vám nejaké dám. Určite by som bol rád, ak by ste ho mohli podporiť na Facebooku napríklad alebo na Twitchi. Je to vlastne streamer, ktorý podporuje art streamerov, dáva im peniaze a oni mu kreslia. Skrátke. A vlastne takto vypadajú všetky tie kartičky. Takže ak by ste mali niekto záujem, tak kľudne ma zastavte alebo môžete napísať jemu a podporiť ho. Ešte by som chcel na konci ukázať, dať si s vami taký quiz. Zapneš ho? Vlastne bude sa jednať o to, že budeme prehrávať rôzne hlášky z hry a ak budete vedieť, že kto to vlastne povedal, tak stačí rýchlo zdvihnúť hore ruku alebo to zakričať. To nevadí. Ticho. Takže pusti prvú hlášku. I never skip breakfast. Prosím? Nie. Áno. A tam budeš... Alebo najlepšie bolo, keby ste si po nej chodili, lebo on musí púšťať aj ďalšie zvuky. Takže máte pravdu, bol to Zak. My right arm is a lot stronger than my left arm. Máš pravdu? Poď si po to. Dobre, máš pravdu? Never underestimate the power of the Scout's code. Áno. Meníš? I am untouchable. Presne. When you piss off an archmage. Nie. Viete niekto? Pusti to ešte raz. That's what happens when you piss off an archmage. Áno. Rise to bol. Broken blade is more than enough for the likes of you. Áno. To bola veľmi rýchla hláška. A profession! You know, now that I think of it, I've always wanted to be a baker. Áno. Fortune doesn't favor fools. Áno. Áno, Lulu to bola. Strike firmly. Áno, Lee Sing, kto to povedal? Rainbow is a phenomenon of optics that displays a spectrum of light due to the sun shining on droplets of moisture in the atmosphere. Does that explain it?
Hej, Ezreal to bol. Kto to povedal? Ja som si neni teraz jecí, ale ste to všetci povedali, tak si strihnite. Alebo daj dvom, presne. Aj ty si poj po ňu, teda. Tak zoberte si obidvaja. Nie. Kto to povedal? Kto to povedal tvoja mamu? Tak poďte si niekto pre nálepku, no. A vlastne teraz máme ešte ďalšie, ale už to nebudú zvuky, už budete hľadať čempiona, ktorý sa vlastne postupne bude objavovať. Takže môžeme ísť na to. Kto to prvý vykrikne, tak vyhral. Áno, musíte ísť. Dobre, obi dvoch, tak obi dve asi chodte. No, teraz bude niečo ťažšie. Presne tak. Dve stojkve. Áno. Na to sme prišli práve až teraz. A už to nejak zasekalo sa. Dobre. Choďte si aj tam vzadu, ste povedali. To je Dogo. Tak ja týmto by som chcel poďakovať, že ste to s nami vydržali. Dúfam, že sa vám to páčilo. A za to, že ste tu boli, tak si ešte každý môžete prispieť jednu nálepku, ktorú nemáte.